Deti! A vy viete, že existuje mesto, ktoré sa volá Hláskovo a že v ňom nájdete len 3 ulice? Ulicu Samohlások, ulicu Dvojhlások a ulicu Spoluhlások. Na ulici Samohlások žije prosím pekne 5 súrodencov. Ivko Samohláskový, Anička Samohlásková, Erik Samohláskový, Urban Samohláskový a Oliver Samohláskový. Bývali pod jednou strechou, boli súrodenci, ale smutné bolo, že každý mal rád niečo iné a nevedeli sa na svojej ulici na ničom zhodnúť. Dokonca ani v jedle sa nevedeli zhodnúť, kto má čo rád. Mamička Samohlásková mala hlavu v smutku. Plakala, lebo všetko, čo navarila, vždy chutilo iba jednému z nich. Nikdy nie všetkým. Ivo, ten mal rád indické jedlá. Anička by jedla len avokádo a ananásy. Erik by pil stále iba espresso, Urban uhorky a Oliver, najmladší maznáčik, ten by jedol iba ovocie. Keďže boli malí a krátki, mali príkaz hrať sa len na svojej ulici, aby ich mamička videla, a mali zákaz chodiť do susednej ulice Dvojhlások. Raz im však zvedavosť nedala a oni bez dovolenia utiekli. Na ulici Dvojhlások im velil najstarší súrodenec Ivo. Vždy musel byť Ivo prvý. Keď sa chytili od strachu na ulici s Aničkou za ruky, zrazu v tom momente zistili, že Ivo aj Anička že obaja majú chuť na zelené riasy. Od radosti, že toto čaro dvojice funguje, chytil Ivo za ruku aj Erika. A tak bolo, že no aby zistil, či aj im dvom môže niečo chutiť. No a môže im chutiť niečo spoločné? Čuduj sa svete, obom im naraz na chuť prišlo mlieko. Radosť bola ale trojnásobná, keď Ivo vytvoril inú dvojicu s Urbanom Obaja mali naraz radi krokodíliu polievku. Bacha, polievku nie, ale krokodíliu, tu by si ozaj teraz dali. Ivo teda priskočil aj k Oliverovi, lenže Oliver moc so svojimi bratmi a sestrami nevychádzal a s Ivom sa chytiť za ruku odmietol. Povedal, že si radšej dá na hlavu strechu. Lenže čo, zázrak? So strechou na hlave mu chutil zrazu aj kôpor, aj bôčik, aj nôž by zjedol. So strechou na hlave už nemal viac chuť na ovocie. Čudné. Ale čo bolo skvelé, to bolo, že vo dvojici im môže chutiť spoločne. Hra ich tiež naučila vážiť si spoluprácu aj samostatnosť. Iba Oliver zostal samotár a dvojicu vedel tvoriť a hľadať spoločné iba so strechou. No, čo už. Deti, vy samotári nebuďte. Veď vo dvojici je všetko predsa ľahšie a krajšie. A spoločné.